Progresívci sami nevedia, čo chcú. Ich plán je akurát niečo spraviť za každú cenu, aj keď to nemá žiadnu logiku. Ich dôvody a otázky sú úplne cestné a horšie, ako keby ich dal malý chlapec. Jednajú proplánovo len, aby sa zapáčili, alebo splnili požiadavky svojich donorov. Neponúkajú žiadne riešenia, len opakujú to, čo tu Matovič tvrdil roky dozadu. Ukončenie opozičného divadla Scenár bol slabý. Zápletka ešte slabšia. Cieľ. Rovnaký ako vždy zaútočiť na mňa klamstvom, prekrúcaním a nenávisťou. Pozrite si vo videu všetky nezmysly, ktoré dali progresívci do návrhu na moje odvolanie. A aký je skutočný dôvod, prečo predstavujem problém pre všetkých, ktorí porušovali zákon a mysleli si, že právo a spravodlivosť pre nich neplatí. Priatelia, začiatkom tohto týždňa som bol plne pripravený na druhé dejstvo opozičného divadla s názvom Odvolávame ministra vnútra. Keďže im prvé dejstvo nevyšlo ako aj by mohlo, keďže im v kauze obvinení Čurilu celú dali nezávislé súdy 11 krát za pravdu. Skúša to opozícia s ďalším predstavením. Scenár slabý zápletka ešte slabšie. Cieľ rovnaký ako vždy zautočiť na mňaklamstvom prekrúcaním. No a najmä nenávisťou. Poďme sa teda spoločne pozrieť, o čo tu vlastne ide. Prvý dôvod, ktorý opozícia spomína pri mojej snahe o odvolanie, je kauza študentov v maskách. Na helovínskom večierku si partia gymnazistov urobila žarty zo slovenských dôchodcov. Obliekli sa do starého oblečenia, vzali barly a palice a doplnili ho transparentom Ja milujem Fica. Tento výsmech smeroval na generáciu, ktorá prežila vojnu, komunizmus a ekonomické premeny po novembri 1989. Generáciu, ktorá si odpracovala svoje a dodnes nesie na pleciach ťarchu minulosti. A ja som povedal jasne, že toto je neprípustné. Dôchodcovia si zaslúžia úctu a nie výsmech. Toto je generácia, ktorá nás všetkých vychovala a ak ich niekto uráža, budem sa ich vždy zastávať. A ak mi toto vyčítate, nech sa páči, budem na to hrdý. Mimochodom, ako táto údajná šikana dopadla. Študenti sa stretli so seniormi, ospravedlnili sa a priznali, že ich správanie bolo nevhodné. Druhý bod, prečo ma chcú odvolať, je tragédia v Košiciach. Povedal som jasne, že takýto prípad sa nikdy nemal stať. Ale áno, bolo to zlyhanie jednotlivcov a nie systém. Nikdy nemôžete vylúčiť, že z 20 tisíc policajtov nikto nezlyhal, no mojou úlohou je urobiť všetko preto, aby sa podobné prípady neopakovali. Práve preto zavádzame napríklad telové kamery pre policajtov, aby bol každý ich zákrok monitorovaný a zdokumentovaný. Zvyšujeme intenzitu školení. My sme zlepšili prevenciu, to sú totižto riešenia. Opozícia však len cynicky zneužíva tragédiu na politický útok a chcem sa opýtať, kde boli pred dvoma rokmi v Prešove, keď sa stala podobná tragédia, kedy policajt zastrelil svojho kolegu. Žiadali vtedy odstúpenie ministra. Samozrejme že nie. A teraz k stavu polície. Počas vlád Matoviča Hegera a Ódora odišlo z polície viac ako 5000 príslušníkov. Ešte raz 5000 policajtov, každý rok stovky odchodov a nulová snaha o stabilizáciu situácie. A dnes mi tí istí ľudia idú vyčítať podstatu. To sa ani trochu nehambia. Po mojom nástupe som zaviedol stabilizačné príspevky 5000 eur pre nových aj skúsených policajtov. Zvýšili sme príspevky na bývanie a pracujem na zlepšení podmienok pre tých, ktorí denne chránia naše bezpečie. Robím konkrétne kroky, zatiaľ čo opozícia roky len ničí dôveru v políciu. Ďalej nelegálna migrácia. Pamätáte si, keď nám hovorili, že máme si zvyknúť na migrantov, že oni tadiaľ to len prejdú. To bolo ich riešenie. My sme spustili rázne opatrenia a vyslali sme jasný signál, že nelegálna migrácia nemá na Slovensku miesto. Výsledok migrácia nelegálna klesla o 95%. To sú jednoducho fakty, ale opozícia radšej kritizuje, lebo sa im to nehodí do ich liberálnej agendy. Priatelia, zmienim sa ešte stručne aj o ďalších dôvodoch, ktoré uvádza návrh na moje odvolanie, ale nebudem sa nimi dlho zapodievať, aby som sa mohol dostať k tým skutočným dôvodom. Takže telegraficky vraj zanedbanie je problému policajnej brutality. Pri tomto dôvode mi opozícia vymenovala 8 prípadov, kedy mali policajti zneužiť svoju právomoc a teraz prosím počúvajte tieto roky, v ktorých sa tieto skutky udiali. 2001 ešte raz dobre počujete 2001, teda prvá Dzurindová vláda ďalej rok 2009. 2010, 2013, 2015, 2017, 2020, 2024 z 8 prípadov je jediný, ktorý sa udial vo volebnom období, v ktorom pracujem, ale samozrejme za všetky je zodpovedný kto iný. Preto už ani toto oni nemôžu myslieť vážne. Ďalší dôvod na odvolanie sú policajné razie v kluboch, ktoré vraj sprevádzalo hrubé správanie príslušníkov polície. Dámy a páni, žiadne hrubé správanie príslušníkov polície. Tieto zákazky nesprevádza, ale konajú tak, aby zaistili prípadné drogy. Chápem, že progresívci a liberáli sú strašne pobúrení, keď polícia uskutočňuje razie proti drogám alebo proti šedej ekonomike v podnikoch, ktoré ako si zabúdajú vydávať bločky obrano. Ale tu chcem veľmi jasne povedať, že drogy považujem za zlo. Hovorím to nie len ako predseda hlasu, ale aj ako minister vnútra. Na záver ešte jedna malá poznámka. Urobím všetko pre ochranu detí. Na našich školách nesmie prísť k sexuálnemu zneužitiu ako v Nemecku. Nechutný čin, ktorý sa odohral v nemeckých školách, ukazuje nevyhnutnosť a opodstatnenosť zavedenia kamerových systémov. Nepripustím, aby cudzí človek mohol vniknúť do školy a na toalete zneužiť deti tak, ako sa to v uplynulých dňoch stalo v Nemecku. Po tejto udalosti prichádzajú už aj Nemci s návrhom na zavedenie kamerových systémov v školách. To len na Slovensku progresívci nepochopili význam a účel kamerových systémov a absurdne obvinujú policajtov, že sa chystajú zneužívať videozáznamy. Doteraz som nezajvidoval jediný rozumný argument, z akého dôvodu by to policajti mali robiť. Nevadia im kamery v obchodných centrách alebo na uliciach, kde ich majú na starosti súkromné bezpečnostné služby, ale vadia im na miestach, kde skutočne môžu ochrániť život a zdravie detí. Zvykol som si ale, že od progresívneho Slovenska a SAS nemôžeme čakať nič dobré a nemôžeme ani očakávať, že by ich reálne zaujímalo bezpečie našich detí. Ešte raz zopakujem a verím, že to už aj progresívci pochopia. Kamery budú slúžiť na odhaľovanie a odrádzanie rôznych nebezpečných individuí, ktoré by deti priamo ohrozovali, ponúkali im drogy alebo sa ich pokúsili nechutne zneužiť, ako sme to žiaľ videli v Nemecku.